Zastupiteľstvo Nového Mesta nad Váhom zasadlo v útorok 28. júna v zasadacej miestnosti na Palkovičovej ulici na 22. riadnom zasadnutí v tomto volebnom období. V úvode prebehlo otvorenie, podanie mandátovej správy, určenie overovateľov, schválenie programu, voľba návrhovej komisie, kontrola uznesení mestského zastupiteľstva a nasledovalo nakladanie s majetkom mesta. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, ako prvé vám predkladám návrh na predloženie podmienok zmluv, alebo A ako prípady osobitného prípady hodného osobitného predkladu. V bode 1 máme tri body. Bod 1.1 je predloženie podnájmu v územnej organizácii dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Novom meste nad Váhom na ulici 1. mája za cenu podnájmu nezmenenú 1 euro za rok. Celková výmera prenajatej plochy na 99 m2 športových vrátane chodby, WC a kancelárie. Táto organizácia je metodická a riadiací orgán, metodický riadiací orgán dobrovoľných hasičských zborov v celom našom regióne. Budeme hlasovať, kto je za predloženie návrhu materiálu. Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Nikto. Konštatujem, že materiál bol schválený hlasmi všetkých prítomných poslancov. Ďakujem. Ďalej, v bode 1.2. Navrhujeme Trnavskej arcidieceznej charite pre rajón na ulici Mara Štefánika 1, ten služie na 1 euro za rok. Arcidiecezná charita využíva tento priestor na účel poskytovania sociálnych služieb, špecializovaného sociálneho poradenstva a charitatívnych služieb. Pre potreby financovanie služby z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja musí mať táto organizácia uzatvorenú nájomnú zmluvu až do 31.12.2023. Z uvedeného dôvodu navrhujeme predložiť podnájom na dobu určitú do 31.12.2023 za 1 euro na rok. Ďakujem pekne za návrh uznesenia. Budeme hlasovať, kto je za. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté všetkými hlasmi prítomných poslancov. Ďakujem. Ďalej, v bode 1.3. Spoločnosť Pharmaceutical Care zo sídlom na ulici 1. mája 11 požiadala o predĺženie zmluvy o podnájme nebytových priestorov týkajúce sa nebytových priestorov na ulici 1. mája o výmere 169,18 m2, ktoré sú využívané na účel lekárne. Cena za podnájom nebytových priestorov činí 50 eur za rok bez DPH. Podnájomca je v týchto priestoroch už od roku 2011. Ďakujem. A už teraz naozaj môžeme hlasovať. Za hlasovalo 20 poslancov, proti nehlasoval nikto, nikto sa nedržal. Hlasovanie konštatujem, že uznesenie bolo prijaté hlasmi všetkých prítomných poslancov. Ďakujem. Ďalej predkladám návrh na predĺženie nájomných zmluv o dočasnom užívaní pozemku na dobu neurčitú ako prípady osobitného predkladu. Je to bod 2.1, pánovi Jurajovi Vyskladkovi, výkon športová 38, Novom meste nad Váhom. Nájomca má nehnuteľnosť vo vlastníctve mesta, časť pozemku, parcelné číslo 2452.1. Zastávna plocha po výmere tejto časti 15 metrov štvorcových na ulici Banskej. Majú prenajatú za účel dočasného umiestnenia malej garáže, ktorá je po vlastníctve nájomcu. Cena za užívanie nájmu bola stanovená súťažnou metodou priameho prenájmu v výške 51,01 eur za rok. Ďakujem, budeme hlasovať. Za hlasovalo 19 poslancov, proti nehlasoval nikto, nikto sa nezdržal hlasovania, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté hlasmi všetkých prítomných poslancov.
Dobre, predkladám bod 3, návrh na predloženie nájomnej zmluvy o dočasnom užívaní pozemku na doplnenie titulu s tým, že v nájomnej zmluve bude zakotvená možnosť zo strany mesta i dohodnúť zmluvu bez uvedenia dôvodu ako prípad rodiny osobitného zeritova. Pre nájomcu Kúria SRO, budúca po Devorinskej, nájomca má prenajme pozemok od roku 2017 za účelom vytvorenia oddychovej zóny. Spoločnosť vytvorila zónu na poskytovanie reštauračných služieb s posedením o výmere 83 m2 a časť využíva na vybudovanie minizóny, využila na vybudovanie minizóny pre deti o výmere 128 m2. Za reštauračnú časť platí nájomne vo výške 25 eur/m2 na rok a za minizónu pre deti platí symbolické euro. Ďakujem, budeme hlasovať. Zahlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nedržal. Hlasovanie konštatuje, že uznesenie bolo schválené. Hlasujem všetkých prítomných. Ďakujem. Ďalej podľa bodu 4 predkladám návrh na prenájom nebytových priestorov Ústrediu práce, sociálnych vecí a rodiny Špitalská 8 Bratislava, ako prípad hodný osobitného zretela. O Ústredie práce, sociálnych vecí a rodiny sa obratilo na mesto o pomoc pri zabezpečení priestorov pre národný projekt Bezplatné dlhové poradenstvo. Pozdáva sa im budova, naša nová zrekonstruovaná, budova na ulici Kočové, bývalé technické služby. Navrhujeme na podnájom kancelárie, alebo teda respektíve miestnosti na treťom podlaží, kancelária číslo 309, 310, 311, 312 a 313 a podiel na spoločných priestoroch, kuchynka, WC a chodba, o celkovej výmere 57,54 m2 a cenu nájmu navrhujeme 50 eur/m2. Ďakujem, hlasujte prosím. Zahlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nedržal. Hlasovanie konštatuje, že uznesenie bolo schválené. Hlasujem všetkých prítomných poslancov. Ďakujem. Prechádzame na bod B, prevod majetku mesta. Predkladám návrh na spôsob predaj pozemku nachádzajúceho sa na útečku Tepieho inžinierovi Matejovi Šorfovi a manželke Alexandre Šorfovej, obyvateľom Tematinská 13, moje mesto nad Váhom, ako prípad osobitný hodný osobitného zretela. Jedná sa o parcelu vytvorenú geometrickým plánom o výmere 135 m2, číslo parcely novo vytvorené je 3168-2, druh pozemku zastavná plocha, ktorý susedí s ich nehnuteľnosťami priamo. Dobre, ďakujem pekne. Ja by som sa chcel spýtať, tento materiál už bol predložený do predposlednej mestskej rady, následne po ktorej bol stiahnutý z programu posledného mestského zastupiteľstva. Pričom na ostatnej mestskej rade, keď bola diskusia o tomto bode, tak mne osobne teda bolo povedané, potom, čo som sa pýtal teda do otázky na to, prečo je zrovna znova predložené, že bol zmenený geometrický plán, ktorý sme však nevideli zmenený v materiáli. Nikto mi neodpovedal, že prečo sme teda ten materiál a ten geometrický plán dostali zmenený. A zároveň dnes bolo povedané, ak sa nemýlim, a som si to zapísal, že geometrický plán bol z roku 2017 a preverovala sa vlastne jeho aktuálnosť. Čiže teraz máme akože dve rozporujúce informácie, tak či by sa to dalo možno dať na správnu mieru, lebo zatiaľ mi to nejak nevychádza a potom by som odnešil nejaké doplňujúce otázky. Samozrejme, pravdepodobne predkladateľ minule nejak to zle interpretoval, on nebol zmenený, on je len z roku 2017, takže je 5 rokov starý. A keďže niektorý geometrický plán, keď je 5 rokov starý, nie je možné ho zapísať do katastra, tak sa bol potrebné preveriť, aby sme neprijali uznesenie na nejakú parcelu, ktorá sa potom nebude dať zapísať, by sme museli znova meniť uznesenie. Takže len asi to bolo zle interpretované. Je to stále tá istá výmena, 135 m2, je to taká istá. Tá istá plocha. A pýtam sa chcel spýtať ďalšiu otázku, či to je tá istá výmera, lebo mi povedané, že to je menšia výmera oproti materiálu, ktorý bol predkladaný teda pre ostatným, ale chápem, že ide o tú istú výmeru stále, že tam nič sa nemení, OK. Tá výmera je daná
Jasné. Ohraničený pozemku tam. Beriem to tak, že to bolo proste dezinterpretované na mestskej rade a ja by som v tom prípade za seba chcel vám dodať, že neodporúčal by som, a chcel by som poprosiť možno ostatných, aby za to nezahlasovali. Z jednoduchého dôvodu, že jednoducho celý ten geometrák aj celá tá parcela mi príde, že absolútne odtrhnutie od súvislej parcely, ktoré je vo vlastníctve mesta a ktoré môže mesto používať. Dobre, ďakujem. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 10 poslancov, proti boli 3, držalo sa 7. Konštatujem, že uznesenie nebolo schválené. Ďakujem. Ďalej predkladám návrh na spôsobu predaja prevodu majetku mesta z dôvodu osobného osobitného predtela predaja pozemku do vlastníctva Slovenskej republiky ministerstvo vnútra Slovenskej republiky Bratislava. Jedná sa o pozemok nachádzajúci sa na ulici Tehelnej. Je to pozemok o výmere 480 metrov štvorcových, ktorý bol vytvorený geometrickým plánom vyhotovením inžiniera Vsetlava Mikulášom ako parcela číslo 1758/16 zastávaná plocha o výmere 480 metrov štvorcových, ktorý susedí s objektom, ktorý je vo vlastnosti ministerstva vnútra, ktorý je využívaný pre potreby služobnej kinológie. Navrhujeme odpredať tento pozemok za cenu stanovenú znaleckým posudkom o výške 60 eur za meter štvorcový, čo pri danej výmere činí 28 800 eur. Ďakujem pekne. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal hlasovania. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené, hlasujem všetkých prítomných. Ďakujem. Ďalej podľa bodu 1.3 predkladám návrh na schválenie spôsobu prevodu majetku mesta ako prípadu vhodného osobitného veriteľa zámena nehnuteľnosti medzi mestom, Novenská Váhom a Trenčianským samosprávnym krajom. To je druhá časť zámeny. Jedná sa o pozemky pod cestami 2. a 3. triedy na ulici Kolbyho, Kočové, Kolára, Štúrova, Zínska, spolu o výmere 20 081 metrov štvorcových. V hodnote podľa znaleckého posudku vyhodnoteného Žigorovým štokom v hodnote 393 185,98 eur za pozemky pod cestami a hrobami dielne nachádzajúce sa na ulici Čachtickej, bývalý areál stredného odborného učilišťa hospodárskeho s prilahlými pozemkami o celkovej výmere 963 metrov štvorcových a ktorý je ohodnotený podľa znaleckého posudku vyhodnotený inžinierkou Evou Seifertovou na hodnotu 398 593,62 eur a to tak, že žiadna zo strán druhej nič nedopláca. Keď si zoberieme spôsob prvej a druhej, teda zámenu prvej a druhej etapy, v tomto spôsobe mesto zamieňa majetok spolu v hodnote 904 282,72 eur a TSK zamieňa majetok v hodnote 902 884,27 eur. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Moja otázka iba znie, čo sa týka toho bývalého areálu stredného odborného učilišťa, ktorého vlastníkom je Trenčiansky samosprávny kraj, či mesto tam vstupuje potom do nejakých právnych vzťahov s tretími osobami, to znamená, či TSK má v súčasnosti uzatvorené nejaké zmluvy na prenájom priestorov s tretími subjektami alebo nie. Sú tam dva prenájmy, ktoré vyriešime po nadobudnutí vlastníckeho práva. To sú také staré budovy, kde je nájom. Takže sú tam asi dva právne vzťahy na tom pozemku, ktorý máme na tom. Dobre, a ten spôsob do riešenia? Keď budeme mať tento pozemok majetku, tak dostanú výpoveď z týchto priestorov. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Hlasujte, prosím.
za hlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nedržal hlasovanie. Konštatujem, že nebolo schválené hlasmi všetkých prítomných. Ďakujem. Ďalej predkladám návrh na schválenie spôsobu prevodu pozemkov spoločnosti Lukav SRO, ulica Sladkovičová 8, Prejúza, ako prípadu vodného osobitného zretela. Jedná sa o pozemky, parcelné číslo 3854/99, 216, 217, 219, 220, 221, 222, 232, 230, 231, o celkovej výmere 3513 metrov štvorcových, ktoré spoločnosť potrebuje na vybudovanie infraštruktúry budovám, ktoré má vo vlastníctve nadobudnuté v roku 2014. S tým, že tie následné pozemky, teda susedie pozemky s budovami by im budú predané až po schválení investičného zámeru. V pôvodných nájomných zmluvách po dojednaných záväzoch nájomníku, že pozemky odpredá, alebo pozemky potrebné na výstavbu infraštruktúry odpredá za cenu 70 eur štvorcový. V súčasnosti vzhľadom na vývoj cien pozemkov tejto lokality a zvyšenie atraktivity s prihľadnutím na záväzok spoločnosti, že odkúpi pozemky ešte do 2016, navrhujeme odpredaj za cenu 100 eur meter štvorcový. Pán doktor Pavlík zastupuje firmu Luka, ktorá v podstate žiada zníženie ceny pozemkov zo 100 eur na 70 eur za meter štvorcový. Na zväznosti na žiadosť spoločnosti Lukav o odkúpenie pozemkov, tak ako boli predložené, by som rád poukázal na nájomnú zmluvu, ktorá bola uzatvorená medzi mestom Nové mesto nad Váhom ako prenajímateľom a spoločnosťou Lukav SRO ako nájomcom 26.11.2014. V podstate z ktorej ustanovení článku 6 vyplýva, že nájomca sa zaveduje, že pozemky určené na parkovacie miesta si odkúpi za cenu 70 eur za meter štvorcový. Podľa môjho názoru z tohto ustanovenia nevyplýva nielen záväzok odkúpiť pozemky za uvedenú cenu, ale zároveň aj záväzok miesta odpredať uvedené pozemky za uvedenú cenu. Vzhľadom na uvedené by som tiež rád dal do pozornosti, že zmluve nie je žiadnym spôsobom ohraničený záväzok, respektíve časové obdobie, po ktorú by táto cena mala platiť. Čiže vzhľadom na túto skutočnosť tou cenou, ktorá teda bola navrhnutá aj schválená zo strany finančnej komisie alebo mestskej rady, táto nekorešponduje tomu zmluvnému záväzku mesta plynúcemu z nájomnej zmluvy. Preto by som navrhol, aby v rámci rokovania bola navrhnutá zmena uznesenia, ktoré má spraviť prevoz uvedenej nehnuteľnosti do vlastníctva spoločnosti. Jediné podmienka bola predložiť nejaký investičný zámer. Investičný zámer nebol predložený, takže to bola podmienka mesta, ktorá teda preto sme tú nájomnú zmluvu nepredložovali. Takže pre nás sme zhodnotili, my sme vybudovali, v podstate sme čiastočne predpripravili priestor pre vybudovanie parkovísk, teda dá sa povedať, že vyslovene kompletne je dobudované infraštruktúra okolo parkovísk, chodník, takže ostáva vybudovať samotné parkoviská, teda z časti teda, dajme tomu, ešte budete musieť vybudovať celé chodníky. Preto sme vzali, teraz sme za to, že navrhovaná cena 100 eur je adekvátna. Nehlasujte, prosím. Zahlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal hlasovania. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené, hlasujem všetkých prítomných. Ďakujem. A v podstate my sme niekedy v roku 2014 uzatvorili s firmou Lukav nájomnú zmluvu na prenájom pozemkov, ktorá znela na 18 mesiacov za odplatu 1 euro.
vlastne sme poskytli Lukabu priestor na to, aby za týchto 18 mesiacov vypracoval projektovú dokumentáciu a vybavil si stavebné povolenie na rekonštrukciu. Bohužiaľ sa im to nepodarilo, takže nájomná zmluva nebola predložená. V tej pôvodnej nájomnej zmluve bola taká ochrana pre investora, že sme tam napísali, že cena pozemku bude 70 eur, ale tým, že nepredložili investičný zámer, tak tým pádom a nebola uzatvorená nová nájomná zmluva, ani kúpno-predajná zmluva, tým pádom to padlo. Mesto si nechalo vypracovať znalecký posudok, ten znie na sumu 100 eur za meter štvorcový pozemku. Lukab trvá na pôvodnej sume 70 eur, ale bohužiaľ tá je od roku 2014 prekonaná. O nakladaní s majetkom mesta rozhodujú poslanci mestského zastupiteľstva, nie primátor. Ďalej prekladám návrh na schválenie spôsobu prevodu majetku mesta ku prípadu vhodného osobitu veriteľa. Odpredaj pozemkov spoločnosti Lukab, Slavkoviče 8, Mielica. Sú to diely vytvorené geometrickým plánom, ktoré sú v časti 2,855-212. Spolu po výmere 61 metrov štvorcových za cenu 70 eur za meter štvorcový. Ďakujem, hlasujeme. Ďakujem, konštatujem, že zahlasovalo 20 poslancov, kto je bol proti, kto sa nezdržal, že sme boli prijaté. Poprosím ďalšie do programu. Ďalej predkladám návrh na schválenie spôsobu prevodu majetku mesta ako prípadu vhodného osobitného predaja. Zámena nehnuteľností medzi mestom Nové mesto nad Váhom a spoločnosťou Darcem Slovensko a Eurohorní. Spoločnosť Darcem požaduje od mesta za tieto parcely všetky novú vytvorenú parcelu 4915/95 po výmere 319 metrov štvorcových. Nachádzajú sa tiež na lokalite Zelená voda a s tým, že žiadna zo strán druhej Ďakujem, hlasujte, prosím. Zahlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal hlasovania, konštatujem, že uznesenie bolo schválené, hlasujem všetkých prítomných. Ďakujem. Ideme k predposlednému bodu, ideme už schválenie prevodu majetku vecným spôsobu, prípady vhodné osobitného vedenia. Predkladám návrh, ktorý bol na minulom zastupiteľstve podrobne písaný medzi zámenou pozemkou medzi mestom Nové mesto nad Váhom a spoločnosťou Aleptus SRO. Spoločnosť Aleptus je vlastníkom stavby tenisovej haly, Bajer Zelená voda, ktorá je postavená na pozemku mesta a má záujem spoločnosť Aleptus si túto vec vysporiadať. Celková výmera pozemkov je 2960 m2. Spoločnosť Aleptus nám ponúka pozemky Ďakujem, hlasujte, prosím. Za hlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Hlasovanie konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Hlasujem všetkých prítomných poslancov. Ďakujem. V poslednom bode nakladania s majetkom mesta bola schválená zámena nehnuteľností medzi Novým mestom nad Váhom a Trenčianskym samosprávnym krajom. Najdôležitejšia pre mňa bola tá zámena pozemku pod cestami 2. a 3. triedy s Trenčianskym samosprávnym krajom, kde sme definitívne schválili túto výmenu za strednú odbornú školu v poľnohospodársku na ulici Janošikovej. To je pre mňa ako číslo 1 dnešného rokovania mestského zastupiteľstva. Mesto bude mať v dispozícii po zápise do katastra kvalitnú budovu, kde budeme môcť riešiť problémy občianskej vybavenosti v oblasti školskej infraštruktúry. Je to super, super bod. V bode číslo 5 bola predložená poslancom hodnotiaca správa k plneniu a záverečný účet programového rozpočtu k 31.12.2021. Vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám vám hodnotiacu správu za rok 2021 spolu a záverečný účet. Konštatujem, že mesto splnilo príjmy na 98%, výdavky vyčerpalo na 91%. Jednotlivé príjmové aj výdavkové položky máte opísané. Mesto bežné príjmy splnilo na 107%, kapitálové na 102% a finančné operácie na 24%. Vy ste
splnenie len preto, že sme nečerpali teda rezervný fond z toho dôvodu, že bol COVID a ako sami viete, viackrát sme menili rozpočet a teda nenaplnili sme výdavky kapitálové, mnohé tie investičné akcie sa tu predržovali a prekladali na tento rok. Máte jednotlivé položky opísané materiály toľko na úvod. Na najviac teší prebytok bežného rozpočtu, čiže rozdiel medzi bežnými príjmami a bežnými výdavkami, ktorý v roku 2021 v tých zložitých podmienkach, ktorí sme boli a bojovali s covidom a s očkovaním, s testovaním a s očkovaním, tak dosiahli sme prebytok 4 milióny 136 tisíc eur, čo je potvrdenie dlhodobého trendu dobrého hospodárenia na Novom meste nad Váhom. Treba občanom povedať, že tento prebytok bežného rozpočtu sa používa na krytie kapitálových výdavkov. Kvôli takémuto pomerne vysokému prebytku sme nemuseli použiť zdroje, ktoré sme mali naakumulované na rezervnom fonde a práve naopak ešte sme tieto zdroje na rezervnom fonde zvýšili. Takže patrí poďakovanie všetkým pracovníkom mesta a mestských organizácií, ktorí sa zaslúžili o to, že mesto v uplynulom roku hospodárilo efektívne. Urobilo mi to veľkú radosť a myslím si, že opäť budeme niekde prvý alebo druhý na Slovensku, sa týka hodnotenia INEKA. Takže opäť sa vraciame na tie popredné pozície, ktoré sme ale nikdy neopustili. V ďalšom bode vám prekladám druhú zmenu programového rozpočtu mesta na rok 2022. Je to malá zmena, o 80 tisíc sa zvyšujú príjmy aj výdavky. V príjmovej časti je to dan z príjmov fyzických osôb a výdavkové programy 32 o 60 tisíc. Niekam teda rozpočtujeme sumu na mimosúdne vyrovnanie pre pozostalých súvislosti s motorkovými pretekami, pokiaľ by teda tomu mimosúdnemu vyrovnaniu prišlo, aby sme mali v rozpočte túto sumu a 20 tisíc na dotáciu pre šport, ktorá bola už vyčerpaná, ešte sú tam nejaké žiadosti, ktoré treba vybaviť. Dnes poslanci schválili aj navrhnutú druhú zmenu v programe rozpočtu mesta na rok 2022. Táto zmena bola tentokrát jednoduchá, skôr technického charakteru. Spočívala v tom, že meste v roku 2012 pri organizovaní motocyklových pretekov, ktoré tu boli, došlo k nešťastnej udalosti, ktorá za sebou niesla smrť dvoch ľudí, jednej mamičky a jedného 10-ročného chlapčeka, ktoré silným spôsobom zasiahli do života aj v Novom meste nad Váhom, aj do života môjho osobne a za tých 10 rokov od tejto nešťastnej udalosti v podstate dneska nie sú ukončené súdne spory, či už v tej úrovni trestnoprávnej alebo občianskoprávnej. A ako prejav našej spolupatričnosti s rodinami a s pozostalými po mŕtvych, tak schválili poslanci mestského zastupiteľstva návrh na mimosúdne súdne vyrovnanie, čím by sme aspoň trochu chceli odčiniť tú stratu blízkych ľudí, ten smútok a tie všetky spomienky, ktoré oni prežívajú určite 10 rokov a sú to spomienky, ktoré sa nedajú nikde z pamäte vymazať, ale je to len taký prejav spolupatročnosti zo strany mesta. Zásadne odmietame akúkoľvek účasť na tejto, alebo spoluúčasť na tejto nešťastnej udalosti. Tam to je riešenia v trestnoprávnej úrovni, ale mám taký pocit, že patrí sa mesto s týmito ľuďmi aspoň trochu vysporiadať, aspoň takouto formou. Pán primátor, pani dámy, aj poslanci, pán poslanci, prekladám návrh na schválenie formy zabezpečenia prípadnej budúcej pohľadávky formou plánu podmienky pre projekt s názvom zvýšenie miery zhodnocovania biologického rozložiteľného komunálneho odpadu. Mesto bolo schválené, že ja to som návrh. Jedná sa o fermentačné hygienické zariadenia zverejného bydlo, fesber a zvoz biologicky rozložiteľného odpadu, vrátane biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu. Celková dotácia je 677,13,05 z čiastky 502,119. V mysle všeobecných podmienok zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku
bolo mesto vyzvané a určenie formy zabezpečenia prípadnej budúcej pohľadávky. Preto je to sú váhanie. Ďakujem, hlasujte prosím. Zahlasoval 20 poslancov, proti nemal nikto, nehlasoval, nikto sa nezdržal hlasovania, konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Predpokladám na žiadok mesta o zvýšenie štátnej podpory úveru s prostriedkou ŠFRB na výstavbu 6 nájomných bytov v stavbe prestavba 2. nadzemného podlažia a podkrovia objektu súpisné číslo 23 na nájomné byty Nové mesto nad Váhom, Mesto Pavlovičky. Podľa platnej zmluvy o úvere číslo 300/257/2021 od dňa 2.11.2021 o výšku 26 190 eur. Hlasujte prosím. Za hlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal hlasovania. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté hlasmi všetkých prítomných poslancov. V bode číslo 9 bola predložená hlavným kontrolórom mesta správa o kontrole čerpania dotácií. Predmetom kontroly bolo čerpanie dotácií v rozpočtu mesta, pričom kontrolované obdobie boli roky 2019, 2020 a 2021. Kontrolovaný subjekt bolo mesto Nové mesto nad Váhom. V správe máte uvedený rozsah jednotlivých subjektov a kontrolu jednotlivých programov. Celkom možno konštatovať, že mesto postupuje pri účtovaní týchto dotácií správne. Počas procesu schváľovania žiadosti o dotáciu komisia, ktorá je na tento účel riadená, preveruje, či žiadateľ nemá pravoplatne uložený trest, zákazu, prípad dotácie a ostatné všetky náležitosti. Udeľovanie dotácií prebieha podľa opredurčeného transparentného procesu a v podstate možno konštatovať, že tieto dotácie prechádzajú rozsiahlou kontrolou a sú riadne evidované a nariadované na príslušnom referáte mesta. Ďakujem, hlasujte prosím. Zahlasovalo 21 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal hlasovanie, konštatujem, že uznesenie bolo schválené, hlasy všetkých prítomných poslancov. Ďakujem, prejdeme k bodu 10. Vážené mestské zastupiteľstvo, dovoľte, aby som vám predložil návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na obdobie 2. pôroka 2022, to je od 1.7. do 31.12.2022. V predloženom materiáli máte prehľad kontrolovaných subjektov, ktoré by som rád kontroloval. Tak ako som uviedol aj minule, tento návrh kontrolnej činnosti je možné doplniť po návrhy poslancov mestského zastupiteľstva a primátora mesta. Ďakujem, hlasujte prosím. Za hlasovalo 21 poslancov, proti nebolo nikto, zdržal sa nikto. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené, hlasujú všetci prítomných poslancov. Ďakujem pánovi hlavnému kontrolérovi. V bodoch 11 a 12 boli predložené návrhy na menovanie na funkciu riaditeľa technických služieb mesta, ktorým sa stal Martin Kyselý, a veliteľa mestskej polície, ktorým bude v nasledujúcom období Jaroslav Madara. Samozrejme som sa oboznámil s výsledkami výberového konania a stotožnil som sa s nimi. V prípade, že by to tak nebolo, tak v zmysle zákona o obecnom zriadení by som tieto mená dnes na tieto pozície nenavrhol. Takže ja som s výberovým konaním spokojný a som spokojný aj s tým, že obidvaja boli zvolení všetkými hlasmi všetkých prítomných poslancov, čo je pre nich, pre obidvoch obrovský záväzok, aby do budúcnosti pracovali čo najlepšie, aby dostali aj technické služby mesta, aj mestskú políciu ešte na vyšší level, ako sú teraz. Nový náčelník mestskej polície bude pán inžinier Madara a nový riaditeľ technických služieb inžinier magister Martin Kyselý. Čo povedať? Hlavne u technických služieb je to práca, ktorú vidí každý občan hneď na ulici, takže mu prajem, aby tie oči, ktoré vidia v rámci nového mesta, aby videli len dobré a čisté ulice. Čo sa týka mestskej polície, ja vnímam mestskú políciu, jej činnosť, skutočne by som im dal tú nálepku, nie zo štátnej polície, že pomáhať a chrániť, lebo to, čo
si vypočujem aj na krizovom štábe, čo všetko odviedla mestská polícia od oživovania, od záchrany života, pomoc pri požiaroch a neviem, aké všade pomoci, že mestský policajt skutočne je ten, ktorý pomáha a chráni a samozrejme aj mal by vzbudzovať rešpekt medzi obyvateľmi. A chcel by som poďakovať aj odchádzajúcemu riaditeľovi technických služieb pánovi inžinierovi Veselkovi a takisto aj odchádzajúcemu náčelníkovi mestskej polície pánovi inžinierovi Ovšakovi za 10 ročia práce, ktoré odviedli na svojich postoch prospech občanov Nového mesta nad Váhom. Srdečne ďakujem. Vážený systémy dovolte, aby som predložil materiál týchto zákonov o mestskom riadení a o voľbách do orgánov samosprávy, kde povinnosť ale teda mestské zastupiteľstvo určuje v určitom časovom predstihu definovanom od vyhlásenia volieb, volebné obvody, volebné okrsky a počet poslancov. Bohužiaľ, tým, že sme ako mesto pri sčítaní obyvateľov klesli pod 20 tisíc obyvateľov, a stále som presvedčený, že v Novom meste žije podstatne viac obyvateľov ako 20 tisíc, ale štatistické sčítavanie povedalo svoje číslo, takže po 20 tisíc v konečnom dôsledku podľa zákona o obecnom zriadení zastupiteľstvo určuje v rozpätí od 13 do 19 poslancov. Dneska mestské zastupiteľstvo určilo na ďalšie volebné obdobie 2022 až 2026 celkovo 19 poslancov. S tým, že sme nemenili obvody ani okrsky, ani volebné miestnosti, zachovali sme status quo, akurát nové ulice, ktoré vznikli či už na Modlenickom poli alebo smerom na Bzince sme priradili do jednotlivých okrskov, takže uvedomujeme si, že nie je to úplne ideálne, ale chceme sa s tým do budúcna trošku vysporiadať. My, alebo možno noví zastupcovia, ktorí prídu, ktorí budú vami, novomešťania, zvolení, ale aby to bolo skutočne rozložené proporčne cez celé územie mesta aj v rámci obyvateľov, ktorí majú len trvalý pobyt mesto Nové mesto nad Váhom, aby to nebolo pridelené len jednému volebnému okrsku. Ale samozrejme, keďže tento rok budú práve spojené voľby do samosprávy a vúc, myslím, že už teraz to bude trošku komplikácia pre každého aj jedno, nie len pre členov volebných okrskov, ale aj pre samotných voličov, takže sme nechali zachované status quo. Prejdeme k ďalšiemu bodu číslo 14, nech sa páči. Ďakujem pekne, takže ďalší materiál, návrh na určenie rozhodu výkonnosti senátora Rantovky mesta Nového mesta nad Váhom na nasledujúce volebné obdobie po obdobie 2022-2026. Ospravedlňujem sa, že to neprešlo aj mestskou radou, lebo nejak na to pozabudli tam prvnú pedu z dôvodu ukrajinca, tieto materiály by mal pripravať, ale vďaka 26-ročnej skúsenosti aj pána primátora pripomínal, že vlastne dnes sa zákona je to potrebné tiež určiť a schváliť. Takže predkladám vám tento materiál, kde v zmysle legislatívy aj na základe súčasnej skúsenosti je minimálna, teda minimálny pracovný úväzok 37,5 hodín týždenný. Ďakujem, hlasujte prosím. Za hlasovalo 21 poslancov, proti nebo nikto. Nikto sa nezdržal, hlasovanie konštatuje, že uznesenie bolo schválené hlasmi prítomných poslancov. Ďakujem. V závere nasledovali ešte odpovede na pripomienky poslancov a bod rôzne. 22. riadne zasadnutie poslancov Nového mesta nad Váhom je tak úspešne skončené. Poslanci zasadnú do rokovacích lavíc na Palkovičovej ulici opäť po letných prázdninách.